真的饱了。Počuješ to? Ako by bolo niečo vonku alebo na streche. Že by zase tak ona? To je určite ona. Spíte. Počuli ste to? Strašné zvuky. Super, teraz sa ho nevyspím. Čo to bolo? Ako by niekto klopal. To sú určite chalani. Nie sme. Tiež sme to počuli. Co to môže byť? Chvíľa má to znie ako človek a chvíľa má ako zvíře. Je to trochu strašidelné. Trochu? Poďme zobudiť fotríku. No, jo. Ale vy tady zůstaňte. Poď. My ideme tiež. Počuješ niečo? Vôbec nic. Ideme s vami. Dobre. Ah! Ježiš!